Ahojte. Tak, opäť som niečo ďalšie dokončil. Mám tu aj kamery, čo slúži ako spätné zrkadlo. Alebo musím aj vyhľadať na pravú a ľavú stranu rušňa. Potom zapojil som už aj rýchlomery. Na druhej strane. Ten mám náhon tu. Je to od stredu osy. Jeden je registračný. Ten sa nachádza na tejto strane. Asi by som mal natiahnuť. Odkedy som ho namotoval, mám už neviem, či vidíte 14 km. Teraz je 8:40. Tu je do ňa previdená aj brzda. Tak toto vyzerá to tzv. Spätné zrkadlo. Tu je tá prevodovka k tomu. Na druhej strane len informačný. Nahodím ho. Navariť na vagón vody na zrýhanie. Čo sa týka sedačiek, sú už všetky. Už to je komplet. Ukážem vám aj tie háky. Či tam je navarať na zdvíhanie. Toto sú vlastne tie držiaky, alebo to je body na zdvíhanie.
Tak toto vyzerá. To pôjde cez šírku vagónu na podlahu a potom to budem natierať vo farbe žltou farbou. Lebo to bola tiež jedna z podmienok, či to tam musí byť a musí to byť označené. Takže takto. Ešte, že tu mám túto montážnu jamu, lebo sa mi to ľahšie bude robiť, nemusím to zdvíhať. Takže idem si natlačiť vagón úter a idem sa tu pomaly trápiť s tým, aj keď sa to nadlho ťažšie bude zvárať, ale snad sa to voľako podarí. Idem pozrieť, či už dotlačilo vzduch. Kohúty sú otvorené. Kliny pod vagónom nie sú. To máme, to vybereme. Stierač musím napraviť, lebo nedotláča to dobre. Tento ide pekne, len tento ťažko chodí a nedolieha dobre tá gumička. Ukazuje trošku tak trhano, ale ten registračný, ten ide lepšie. Môže mať trošku, že na piatočku.
To je zatiaľ všetko. Tak, ahojte.